Dobre, takže 3, 4. Ahojte, dnes vám ukážem ja, ako sa odmontováva strop na Škode Octavii. Budeme potrebovať túto mašinu. Ja mám elektrickú šrobovačku, ale aj manuálnu. Takýto tenký šperhačik na vyťahovanie a zaseknutie miest, kde sa mi prst nedostane. A po domácky vyrobená lyžička. Dobre, ja si začínam vždy rúčkami. To najjednoduchšie. Ženy, keď si nebudete vedieť poradiť s chlapom, tak si to môžete spraviť samé. Nie je to nič ťažké. Šrobiky si odložíme, aby sme ich nestratili. Povytiahneme. Láska! Láska, nenahráva to, veď svieti červené svetlo. No to nahráva, keď bliká. Áno? No. Jaj? Sorry! Tak sorry. Na druhej strane spravíme to isté. Na druhej strane spravíme to isté. Šperhačikom s takým malým. A už len odmontovať. Jedna strana. Druhá strana. Kľudne si tu tie šrobiky môžete takto nechať, aby ste nezabudli, že kde sú aké. Takto. Pôjdeme na slunítka. Nie je tu žiadne svetlo, nemusíme skúšať, či funguje. Fungujú. Dobre. Najprv toto musíme vypáčiť. Zase takýmto malým odložíme. A odmontujeme. Jeden. Druhý. Tiež si to môžeme dať takto naspäť, aby sme nezabudli. Takto si to môžeme priložiť. Dobre, druhá strana. To je taká krytka. Toto už niekto rozoberal. Asi treba sa to tam zacvaknúť, potlačiť a vyťahnuť. Je to ťažšie, ale ide. Vrátime. Odmontujeme. Aby sme nestratili. Dobre. A teraz s týmto pohráme. Uha. Dobre. Tak aj vonku položíme. No dobre. Teraz si dáme dole toto stredové svetielko. Opatrne. Toto je iba zacvaknuté, takže pozrieme, že kde to je najviac uvoľnené. Aby sa nám to nezlomilo. Tak. Odložíme. Tu sú také dva malé šrobiky. Tam sa asi s týmto nedostanem. Tu máme aj nejakého tvora. Fuj. Dobre, zoberieme si manuálnu.
A uvoľníme. Odšrobujem. Pozor, aby nespadol. Odložíme. Dobre, ďalšia. Dobre, mám. Strich. Čo je? Prehodím to auto preč a hodím pasa to donútra. A nech máš kľud, nech si môžeš v kľude robiť, dáme ho volať aj tam. Toto mám dať dole, jak? To tam ostáva? Hej, to tam ostáva. Dobre, nechaj ma tu. Prehodím auto. Dobre, toto si zase takýmto šperhačikom dáme von. Tiež pomaly, aby sme to nikde neodtrhli. Tam sú také cvoky. Dobre. Tak. No. Toto nebudeme odpájať zatiaľ. Necháme to tu, lebo potom bude svietiť airbag na palubovke. Iba to potom, keď budeme vyťahovať strop, prevlečieme dnu. Dobre, idem na druhú stranu. Možno, že to zvládneme z tejto. Dobre, dám dole. Odmontujem. Výborne. Tak, to dáme sem. Vidíte, toto niekto už do toho niečo robil. Čiže vždy tuto je taký výrez na to, aby sa to pekne dalo dať von a nemusíme do toho takto píchať. Odmontujem. Výborne. Tak, potlačím dopredu vždy a pekne sa to vysunie. V niektorých autách je tu svetielko, tak to bude konektor, ten sa musí odpojiť. Dobre, tuto šrobík nemáme nič, takže to ostáva na strope. Môžeme ísť dozadu. No. Odmontujeme si najprv ručky. Ja vždy začínam tým, čo viem, čo je najjednoduchšie, aby som potom mala kľud s niečím, na čo treba precíznosť, na čo sa musím viac sústrediť. Odložím si do ruky. Dobre. Potiahnem. Šrobík tam kľudne nechám. Aj sem ho dám. Dobre, odložím. No a toto je svetielko. Vypačím z jednej strany. Aha, dobre. Šlo to veľmi ľahko. Tu je konektor. No, takže ten musíme dať von. Z jednej strany uvoľníme, z druhej strany uvoľníme a len vytiahnem. Odložíme si. Na druhú stranu.
zacvaknem, odložím. Dobre, pekne. Jedna strana, druhá strana a vytiahnem. Dáme si dole ešte takú zadnú lištu. Na to budem potrebovať asi túto vidličku. Tá je pevnejšia. Strop je úplne spadnutý. No a túto. Tam sú tiež cvoky. Čiže dobre. Tak. Výborne. Výborne. Toto sa sem potom nacvakne pri montáži stropu. Dobre, pekne nám tu ostali, keby nie zvyknú ostať tuto, jak tu. Necháme si to tu. Dáme si dole tieto predné stĺpiky ešte, ale iba trošku, zase takouto vidličkou a na ten istý princíp potiahneme. Tak. Jeden, potom sa to do toho zacvakne. Dobre, tieto bočné stĺpiky bečkové. Toto si dáme dole. Jednoducho toto aj išlo. Dobre, to sú také zúbky. Odložíme. Tu je potom šrobik. Ten nesmie padnúť sem. Tak ja si to asi vyberiem manuálne, aby mi nevypadol z tej vrtačky. Dobre, mám. Odložím. No a teraz si zoberiem tú mašinu. Tu je nadstavec 17, či to tam bude pasovať. Dobre, pasuje. Dáme von. Tak to by nám to nevypadlo. Odložíme. A znovu s vidličkou uvoľníme, lebo nám to ten strop drží. Tak dáme dozadu. Dobre. To isté na druhej strane. Potiahneme vlastne hore. Trošku s tým rozhýbeme, aby sme tú gumu nezlomili. A jemne do boku. Tak. Vytiahneme. Odšrobujeme si šrobik. Aby nám nepadol sem do tej dierky, lebo potom môžeme hľadať a rozoberať celé auto. Dobre. A teraz odmontujem.
Dobre. OK. A zase potlačím a vytiahnem. Tak, teraz dáme strop von. A to si uvoľňujeme z každej strany. To si ešte tak. Dobre. Jednu stranu. Vytiahnem takto s vidličkou. Nech si tam nemusím strkať prsty, nechty. Dobre, tuto podvihnem a strop sa musí vysunúť. Potlačím ho trošku dozadu, aby mi vyšiel stadiaľ. Ešte dozadu treba. Tak. Dobre. A táto strana sa už len... Čo nás to drží? Idem na druhú stranu. Výborne, to nám už krásne vypadol. Dúfam, že to vidíte. Toto si len takto prehodím. Dobre, nikde nám to nedrží. Tak, a teraz strop vytiahneme. No dobre. Môže byť.